Dobre, dámy chlapci, vítame nového videa a teraz musíme pozrieť tento bunker, ako vravel som ja doma. Ideme. To je tento bunker, vidíte, dal som svetlo a to je všetko. Čakajte. Tak to nestímajte to volal nejaký kamát, môjmu kamarátovi a nesnímajte, preto čakajte, povedal som a vidíte, ako vyzerá. No. Toto je to napísané a nesem ísť, ja mám nové, potom sa hove. Tak. No to je všetko. Tak čaute zatiaľ, dovidenia. A budem mať také staré všetko a pôjdem je tam. Napíšte, bude aj veľa lajkov, tak pôjdem tam zajtra, OK? Nejakých 100 lajkov musíte dať a tak to je všetko. No. To je nejaký zvuk tam bol. Markus. Bože môj. O môj Bože. Markus. Taký zvuk. Taký zvuk bol pre Boha. Zlakol som dole. Markus. Teraz ťa zabijem. Letí sprava. A jedno napísal a ešte neukazoval. Jedno napísali aj. Netoč tu video, alebo ťa zabijem. No tak to nesímajte, nejaký duch robí zlé. Ne, nesímajte to. Oj von, lebo si v peklom mieste. Mám aj nejaké hovediny, čo to má. Oj von, A nejaká otvorené sú kapka, dvere. čo to robí. Alebo ťa tu zatvor. Markus, počkaj, zastav video. No, Markus, to je všetko. A to je všetko. za tebou. Čo? To čo to bolo? Bože môj. Zavrel jedno dvere. Nemôžem dostať. Bože môj. Tak to ne, to je desivý. To je nejaký duch. Pomôžte mi. Dajte lajka, lebo je duch. A dajte odbier, nie je duch. Myslíte. Čaute. Zatiaľ ahoj.